Dobrý večer, priatelia. Vítam vás pri ďalšom pokračovaní živých rozhovorov so zaujímavými a inšpiratívnymi ľuďmi v rámci projektu Cesta za úspechom. Dnes sa budeme rozprávať o tom, ako zmeniť uhly pohľadu, aby ste boli vo svojom živote spokojní, ako si udržať mentálne zdravie aj počas korony a taktiež, aké to je pomáhať svetovým hviezdám nielen v športe dosahovať tie najlepšie výkony. Aj o tomto sa dnes budeme baviť a rozprávať s mojím dnešným hosťom. Ak vás to zaujalo, zostaňte s nami. Ahojte, moje meno je Tomáš Kromka, som autorom jedinečného projektu Cesta za úspechom a budem vás na tejto inšpiratívnej a objavnej ceste sprevádzať. Môj dnešný host je bývalý detský herec, moderátor, neskôr redaktor, CEO predstavenstva spoločnosti Ad Paper Media, najmladší člen generálneho riaditeľstva prvej súkromnej televízie VTV, profesionálny hráč pokru, v minulosti burlivák a dnes asket. Dámy a páni, mentálny tréner a výkonnostný a mentálny tréner Dag Palovič, nech sa páči. Ahoj, Dag. Ahoj, Tomáš. Čaute. Ja ešte to posuniem trošku. Koľko toho bolo veľa, až som to nezvládol skoro prečítať? No, tak je toho veľa možno, ale tak je to aspoň, že tak, že z každého rožku trošku, že je to také pestré celé. No, to máš pravdu. Ja keď som sa dneska pýtal ľudí, že čo by bola otázka, ktorú by si sa Daga spýtali? Väčšina ľudí mi povedala, prosím ťa, Tomáš, čo je to ten výkonnostný tréner a ten mentálny tréner? Tak Dag, prosím ťa, vysvetli, čo to je vlastne byť výkonnostným a mentálnym trénerom? No, v angličtine to vyznie ako mindset and performance, alebo and high performance coach. Ja som si to ani tak nezamýšľal, lebo ja svojím spôsobom mám veľmi ťažko definovanú tú misiu, alebo to poslanie, alebo tú prácu, ktorej sa venujem. A z môjho uhla pohľadu je to človek, ktorý napomáha iným ľuďom dosahovať maximálny výkon a zároveň dosahovať správne nastavenie mysle. To znamená, aby nás neoplňali vonkajšie okolnosti, aby sme sa vedeli koncentrovať, fokusovať, aby sme neboli rozptýlení, aby sme vedeli ako relaxovať, ako sa správať s úctou a rešpektom k nášmu telu, aj k nášmu okoliu. To znamená, ako žiť ten život tak, aby sme neubližovali sami sebe, aby sme nerobili sami sebe zle, aby sme sami sebe nevytvárali prekážky, ktoré nám brali dosť ten maximálny výkon, ale aby sme jednak dosahovali ten maximálny výkon, či už v našej profesii, v športe, alebo v škole, ale rovnako tak, aby sme boli dobrý človek a žili dobrý život. Aké situácie bežne rieši taký mentálny tréner vo svojom živote, teda profesnom? No, v mojom živote alebo v živote tých športovcov? V tvojom profesnom, to znamená, že máš nejakého klienta a čo také bežne rieši s takýmto klientom? Hlavne ja nemám klientov, to musím prvomade povedať, že my fungujeme úplne inak, my nefungujeme ako firma, nie je to vôbec žiadny biznis pre nás. Takže to nie sú klienti a ja nie som žiadny dodávateľ. Ja mám kamošov, s ktorými sa rozprávam o živote a ktorým som napomocný, ktorým predstavujem iné uhly pohľadu, ktoré možno na prvý pohľad oni nevidia alebo si nevedomia. Ja im nasvietím takýho pohľadu veľkým reflektorom, obrazne povedané, celok, zároveň laserom, konkrétnu vec a hovorím im, ak spravíme toto, máme takéto následky, dôsledky, napríklad, keď toto, tak takéto. A veľa pracujeme s otázkami a odpovediami. To znamená, že veľakrát sa pýtam, aby na tie riešenia prišli ľudia sami. Ale ono je to taký mix medzi koučom, mentorom, sprievodcom. Je to veľmi ťažko špecifikovateľné práve v tomto našom projekte. Chcel som sa spýtať, že kto sú tvoji klienti, ale už si ma akože upratal. Dobre, kto sú tvoji kámoši? Kámoši, s ktorými spolupracujem, tak je ich veľmi veľa a pôsobia po celom svete. Momentálne spolupracujem s slovenskou reprezentáciou vo futbale Ačkom pre prípravu na majstrovstvá Európy a na kvalifikáciu na majstrovstvá sveta. Takisto 8 z chalanov je v individuálnej príprave v našom projekte, čiže v takej intenzívnejšej. Takisto sú to hokejisti, konkrétne to je slovenská 20-ka. S tými som strávil 2 týždne naživo v Bubline a 2 týždne online pred majstrovstvami sveta a na majstrovstvách sveta 2021, aj keď to bol teda december roku 2020. Janko Volko,
náš slovenský Bolt, náš slovenský šprinter, rekorder, 21-násobný rekorder slovenský, Janik Volko, s tým už to ťaháme 2 roky. Tretí rok mám na starosti mentálnu prípravu všetkých reprezentačných brankárov slovenských reprezentácií od Slovensko 15, 16, 17, 18 po Slovensko 20. Tam sa pravidelne zúčastňujem treba z výcvikových táborov, takisto sa to volá VTčka, čiže kempov pre brankárov, takisto online pre nich riešime veci a podobne. A no, ešte k tomu patria aj niektorí umelci, väčšina z nich ale nie je tak zverejnená, lebo veľa z nich nechce, aby sa vedelo, že riešia so mnou veci, lebo by to vyznelo pre ľudí divne. A sú to známi umelci aj od nás aj zo zahraničia. A okrem toho sú to aj biznismeni a entrepreneurs, čiže neviem, ako to nazvať podnikatelia, ale ten entrepreneur vyznie tak viac, kto vie anglicky, tak vie, ako sa to myslí. Tak je to aj takýto sektor. A potom ešte komunikujem dokonca aj s jedným americkým senátorom, s jedným senátorom americkým, s ktorým riešim nejaké mediálne veci. A ty si nebol vždy teda mentálny tréner, ani ten profesný coach. Ty si začínal ešte veľmi dávno a ľudia, ktorí ťa poznajú z TV obrazovky, ťa poznajú ako detského herca, neskôr moderátora. A ako tento život zmenil, alebo ako tieto skúsenosti, ktoré si ako detská hviezda načerpal, ako zmenili tvoj život? Ja neviem povedať, ako zmenili môj život, ale viem povedať, že z každej jednej skúsenosti, ktorú som absolvoval v živote, čerpám do toho poslania, ktorému sa venujem a čerpám do tej práce, ktorú robím. To znamená, že všetko, čo som v živote zažil, či už to bolo pracovné alebo súkromné, má vplyv na to, čo teraz robím. To znamená, že mám obrovskú, veľmi bohatú skúsenosť životnú a tú teraz pretavujem do sveta v takej užitočnej forme. Čiže som napomocný a to je to, čo ma najviac baví na tom všetkom. Mhm. A aké to bolo byť takou hviezdou pred celom detstve? Ako, bol si mladý chalán, mal si 13 rokov, keď si moderoval, myslím, to bola Pionierská lastovička. A aké to bolo to prežívanie teda, takého úspechu v detstve? Ono, hlavne by som to nenazval, že vtedy to bola nejaká sláva alebo niečo také, alebo že by som bol hviezda. Ono je pravda, že Pionierská lastovička bola jediná relácia v televízii pre mladých vtedy. To bola pre názročných, pre tínedžerov. To bola jediná relácia na slovenskej televízii a v československej televízii, ktorá bežala každú sobotu do obeda. Ja neviem, keď som hral v Kradovzdňom Bradovi, tak tiež sa stalo, že niekto ťa spoznal ako na tej ulici alebo v tom trolejbuse, ale nebolo to nejak prehnané, bola to úplná pohoda, čiže by som nepovedal, že to malo nejaký taký vplyv. Mal som vždy takú pohodu, celý život. Uh-huh. Či som robil v médiách, v rádiu, v televízii, či som hral poker, či som bol v tom top managemente, tak ja som to mal vždy veľmi v pohode. A veľmi v Chile, čiže robil som roboty, ktoré bežne teraz na západe sú spojené s nejakou väčšou medializáciou a väčšou pozornosťou, ale ja som mal také dobré šťastie v živote, že mňa tá medializácia nezasahovala negatívne. Mimo to, že som sa veľmi nosil a som si myslel, že som niečo viac ako niekto iný, keď som mal ten vek a tú neskúsenosť, to je pravda, to sa mi stalo, ale nebolo to nikdy prehnané. Moji kamaráti, speváci, speváčky, muzikanti, tí to majú oveľa ťažšie, tým, keď sa športovci, tam sa niekde zjavíme s nimi, tak oni majú fotku za fotkou, podpis za podpisom. Ja som sa vždy tak smial s mojimi kamošmi rapermi, s ktorými som strávil veľa rokov po koncertoch, dozadu tak 5-10 rokov, a ešte teda stále niekedy vybehnem, že keď sa fotili oni, tak tam boli davy dievčat, a keď tam niekto zbadal mňa, tak tam sa zastavili takí dvaja, traja pokroví fanúšikovia, takí chlapci. A mali sme to vybavené. Ale samozrejme, v končnom dôsledku to moje bolo veľa príjemnejšie, pretože to nezaťažovalo. A tí ľudia, ktorí majú fakt tú slávu reálnu navonok, hej, ten fame nejaký, to mediálne poznanie veľmi silné, tak pre to nie je nič príjemné, dá sa povedať. Tam, a väčšina z nich, by som až povedal, že s tým má trošku problém. A ty si potom zase zmenil svoj život, išiel si už do managementu, už si išiel robiť podnikateľ, už si proste makal na biznise. Ako sa k tomu dostal? Blafom. Konkrétne ku práci, ktorej som sa venoval 4 roky, preto som aj skončil v Rakúsku právo trošku skôr. Ja som sa stal generálny riaditeľ SPP Media International pre Čechy Slovensko. Blafom. Ja som sa tam len tak zo srandy ozval, sa mi páčilo ich logo. Ja som pôvodne chcel osloviť stránku Šéfkoch.de, že spravím portál o varení na Slovensku. To je v roku 2000, dávime, ale hej, keď ano. Žiadny portál o varení neexistoval na Slovensku. A ja som chcel od nich sa s nimi dohodnúť, že by sme dohodli. A zbadal som tam také 3 feferónky na tej stránke, tak som sa tam klikol a pozerám, že reklamu nás predáva Ed Pepper. A firma bola v 11 krajinách a podobne, tak ja som napísal
Moja firma sa volala Media World Group, to znelo neskutočne zaujímavo. A ja som teda s nimi komunikoval najskôr pod menom suseda môjho, potom kamošky jednej a potom až sa dostal Palovič na scénu, ktorý tam bol samozrejme bez zamestnancov a celá firma som bol iba ja. Keď prišli Nemci z Nemecka sa pozrieť ako na Slovensko a na založenie firmy, keď sme mali takú recepciu slavnostnú 100 hostí, tam ešte mal Markíza, Smotanka, všetko, tak to sme mali vlastné priestory, ale keď prišli 2 mesiace predtým, iba tak do Bratislavy, tak sme prerábali akurát kancelárie, som im nemohol ukázať kancelárie, lebo sme mali akurát rekonštrukciu. A oni mi to zastúpenie naozaj dali. A 4 roky som tú firmu viedol a mali sme najväčších klientov na Slovensku v rámci reklamy v tej dobe. A teda bluff, čistý bluff. Ten bluff ti zostal dlhšie, pretože ty si potom ten bluff využil aj v bluffovaní alebo v serióznom hraní pokru? Bluffovanie patrí k pokru. U väčšiny ľudí by som povedal, že bluffovanie patrí aj do života, aj keď sa tvárime, že to tak nie je. Čiže ja som len presunul ten bluff, by som povedal, z takého niečoho možno neetického vtedy ešte, do navonok etickej roviny, pretože som ho preniesol do prostredia, v ktorom bluffovať je legálne, etické a morálne. Ale to je asi jediná sféra v života, je poker a možno ešte nejaké hry, neviem aké, kde to tak je. Ale v ostatných situáciách už dnes bluffovanie vidím ako niečo neetické, nemorálne. A ja osobne sa snažím správať čo najetickejšie, najmorálnejšie už dnes, aj keď to vždy tak nebolo. Mm-hmm. Ty si s pokrom prešiel celý svet. Ako veľa ľudí, keď som sa rozprával tak bežne ľuďmi na ulici, si ťa pamätá ako presne ako pokrového hráča, ako veľmi úspešného pokrového hráča, pretože ty si s pokrom prešiel okrem toho, že celý svet, zarobil si aj $1,000,000 alebo viac ako $1,000,000. A sedel si pri tých najprestížnejších stoloch na svete. Ako sa toto udialo a ako si vnímal ten svoj život, ten svoj svet vtedy? To prišlo tiež úplne zrazu, no život som vnímal vtedy ešte zo strany materiálneho a úspešnostného. Samozrejme som sa akože cítil, ale vtedy som už mal bol na tej ceste na druhej strane uvedomovania sa. Už som nastúpil tú cestu toho vedomého života postupne. To znamená, že našťastie som ešte pri sebe človeka vtedy, ktorý bol môj sponzor na turnajoch a vďaka tomu človeku som sa držal pri zemi a som sa učil držať pri zemi, aby som zase nevyletel, ako sa mi to podarilo, keď som bol teda ten malý chalan. A to bol môj druhý otec, ale teda je stále, hej. A vďaka tomu som zostal tam, kde som bol, akurát jediný rozdiel v tom živote bol taký, že som ešte áno, chodil po dovolenkách, cestoval si aj bokom, že som si kupoval mega drahé luxusné veci. Ale už to poznanie prichádzalo postupne v tej dobe, že to nie je to, po čom nejak túžim vlastne. Aj keď navonok nás k tomu ten systém vedie, lebo nás od malička vedie k tomu, aby si bol úspešný, aby si sa presadil, aby si tu niečo dokázal, aby si tu niečo za sebou zanechal. Niekde som čítal o tom, že poker je v podstate najťažší mentálny šport. A ty si ho prirovnával aj k šachu a dokonca, že je ťažší ako šach práve kvôli tomuto. Ako to je teraz tým pokrom? Šach je samozrejme ťažší z toho uhla pohľadu, že v šachu máš veľmi presne stanovené definície, situácie a veci a v šachu nehrá rolu žiadne šťastie. To znamená, že v šachu, keď hrá top profík s top amatérom, tak ten amatér tam neuhrá ani pol boda. Nie je šanca. V pokri je zhruba 25% šťastie, sa hovorí, a to je práve ten prvok, ktorý tam drží všetkých, pretože tým, že raz za čas vyhrá každý, tak každý verí, že raz to už príde. A ďalšia vec, čo je, čím je človek slabší hráč v pokri, tým viac si verí a tým viac vidí tú krivdu všade okolo seba. Takže on vidí tú krivdu úplne inde, kde by ju mal vidieť. On nevidí, že urobil on nejakú chybu, že zahral nejakú ruku, nie ako ju mal zahrať, že ju zahral zle, preto, lebo, bla, bla, bla. Nie. On vidí, akú chybu spravil dealer, akú chybu spravil riaditeľ turnaja pri nejakom rozhodnutí, akú chybu spravil ten protihráč, ako ten protihráč zahral neskutočne zletú ruku. A to je väčšina pokrových hráčov. Ja by som povedal, že 90% minimálne, alebo 80%. A potom v pokri je zhruba 0,5% hráčov, ktorí sú hráči, ale ten zvyšok v tom pokrovom poli, to sú ľudia, ktorí nie sú hráči, ktorí hrajú poker a to je obrovský rozdiel. Len tam je to o tom, že na hokeji, keď nevieš korčulovať, tak ťa nepustia hrať zápas. Na futbale, keď nevieš dobre kopnúť do lopty, tak ťa nepustia na to ihrisko za nejaký klub hrať.
v pokri, keď máš na to štartovné, si môže sať každý som za ten stôl a každý do toho turnaja alebo do toho cash gameu môže vstúpiť. A to je to, čo je ten rozdiel, že ľudia nemajú to zdravé ohodnotenie samých seba a plus veria a dúfajú, že vyhrajú. To je to, čo tam ľudí drží. Pozerám, že ľudia nás zdravia tu, máme tu veľmi veľa pozdravov. Čo pripomínam, priatelia, máme tu Daga Paloviča, naozaj luxusného trénera a kauča. Využite túto možnosť a kľudne mu dajte otázku, ja ju mu položím každopádne cez vás. Naozaj môžete ju poslať do komentu, či už je to YouTube, alebo to je priamo na Facebooku a hneď ju Dagovi položím. Tak určite si každý všimol teraz Dag Veda Anand Palovič. Čo to teda znamená? To ťa ako krstili teda v tomto hľade? Veda Anand som dostal v Indii pred tuším 3 rokmi alebo 2,5 rokmi od gurua, u ktorého som sa učil jogu, meditácie a takéto veci. Ja si tie meditácie som sa neučil, lebo tie sa nedajú naučiť svojím spôsobom, ktorý ma viedol k meditáciám alebo navigoval pri tých meditáciách a u ktorého som sa učil za jogového učiteľa. Znamená to po anglicky blissful knowledge, ušľachtilá vedomosť. A ten guru ti dáva to meno podľa toho, ako sa s tebou celú tú dobu rozpráva, ako na neho vplývaš, ako ťa vidí, pozoruje, sleduje, tak podľa toho každému svojmu žiakovi na záver dá joginské meno. To je také, sa to vaše initiation. A ty si práve, ja som ťa aj spomínal v úvode, že ty si bol burlivák. A zrazu sa z teba stal asket. Ako vznikol ten prerod? Ten prerod prišiel sám. Ja som žil veľmi dynamický život, celý život, veľmi aktívny. Stále som bol niekde a pritom som vlastne stále nebol nikde, ale mal som pocit, že som stále v nejakom centre diania, stále som bol v nejakej akcii, stále tam bola dynamika okolo mňa, rýchlosť, stres, ponáhľanie sa, tá dôležitosť, že musím ísť ešte tam. U mňa to bolo ešte spojené s určitými všetkými možnými pôžitkami, ktoré som si naplno užíval. Čiže ten život bol veľmi skutočne búdlivý a naplno búdlivý. A ten asketický život, on stále prichádza, ono sa to tak pretvára samé. To nie je cesta, ktorú som si vybral vedome. To je cesta, ktorá si vybrala mňa a ja ju prijímam. Čiže veci, ktoré som kedysi zažil tak, že som ich zažil za mesiac, tak dnes som ich teraz zažil za 5 rokov. Hej? Čiže tam prišla veľmi taká zmena, ktorá vznikla, ktorú ja som nejak neanalyzoval, ktorú ja som dokonca ani nechcel úplne, lebo ja som ešte chcel si potiahnuť niektoré prvky toho búdlivého života. Som si tak hovoril, že to ešte potiahnem do nejakej 50-ky, 60-ky, potom sa tak usadím, to môžem byť taký stabilizovaný a upokojený a zrazu to začalo prichádzať teda podstatne skôr, čiže tá vizualizácia, ktorú som mal v hlave, ona sa plní, len sa teda plní podstatne rýchlejšie, ako som ju mal v hlave pôvodne. Keď sa teraz bavíme o takom už duchovnom, tak máme tu na prvú otázku. Shiu Doyal, vidíš. Ako dlho si bol v Indii a ako si sa dostal k takémuto joginskému učeniu? Ja som v Indii strávil za posledné 3 roky zhruba pol roka dokopy. Ja som tam bol 3-krát. Možno aj trošku viac som tam strávil. Ja som tam išiel, ja som bol v Tajsku, tam som dopisoval knižku Otvor oči. A tu si potom ešte vidíš to poviem zobrať kvôli tým obrázkom, som tu zabudol zobrať ešte medzi tým. A ako som bol v Tajsku, tak som napísal, super. Ja som pripravený. Na svojej strany, hej, perfektné. Tak som napísal takému guruovi do Indie, sa volá Omananji, a som mu napísal, že či by mi pozrel nejakú kapitolku dve o joge, že by som rád napísal. A oni mi napísali, ale tak to by bolo dobre, keby si sa vyskúšal, keď chceš písať o joge, ale že pozriem si. Tak ja, že dobre, a čo by sa s tým dalo robiť? Oni, že máme takéto programy, tak ja som si vybral nevedome vtedy. Učiteľský program sa volá, že 500, to znamená 500 hodín školy za 2 mesiace. Je to najvyššie štádium učiteľa jogy, aké môžeš dosiahnuť z hľadiska Yoga Alliance USA, čo je organizácia, ktorá akredituje tie certifikáty a tie školy a to vzdelávanie. Tak ja som napísal, dobre, v poriadku, tak ja teda prídem o mesiac a prídem na tú 500 ku vám. Tak som si objednal tú 500. Ja som jogu predtým nikdy v živote nerobil, respektíve robil som práve v tom Tajsku tak 10 minút denne, maximálne 5 v rámci jedného iného kurzu, ktorý som si robil. A prišiel som do Indie, urobil som si tú 500, dodnes, už potom, keď som sa tam aj vracal, tak ma učiteľe dávali za veľký príklad toho prístupu, commitment ostatným žiakom. Ja som tam fakt prišiel ako úplne drevák, typický holandský drevák,
a odišiel som odtiaľ ako jogín. A plus ešte teda, okrem toho, že sa tam chodím vzdelávať, som sa tam stretol aj trebárs dvakrát so Shirish Ravi Shankarom, čo je skutočne guru, ktorý je rešpektovaný na celom svete, ktorý vedie organizáciu a založil Art of Living, umenie žiť, ktorá pôsobí na celom svete a je to najväčšia dobrovoľnícka organizácia na svete. A dokonca som v kontakte aj s ľuďmi z jeho managementu, s ľuďmi z jeho najbližšieho okolia, s ktorými tiež teraz dohadujeme možno nejaké prvky spolupráce medzi projektom Eye Opener a Art of Living. A dokonca ešte v Indii aj prednášam na troch fakultách jednej veľmi renovovanej univerzity DAVV, kde som teraz v pondelok budem mať napríklad prednášku online. Prvýkrát teraz online, ktorý som prechodil prednášať na životám. A práve teraz sme sa dohodli, že tým, že je COVID a situácia je taká, aká je, tak budem prednášať indickým študentom online. A práve paradoxne im prednášam ako Európan práve to mentálne nastavenie, čiže práve ten mindset. A paradoxne už im teraz robiť dýchové cvičenia, ktoré ku nám prišli z Indie, tak Európan ich tam donáša do Indie. A čo ti dáva práve to východné učenie, alebo čo ti dalo teda to východné učenie, keď si tam prišiel a načerpal si tú energiu a ako sa to teda prejavilo na tvojom živote? Paradoxne môžem povedať, keď som prišiel do Indie a som tam už mal teda napísanú knižku, už mi fakt chýbali iba tie dve kapitoly o joge, východné učenie mi potvrdilo, ako keby z iných uhlov pohľadu to, čo ja zdieľam a to, čo som už mal napísané v tej knihe. Keď som ukazoval tým učiteľom alebo tým guruom tam tie veci v tej knižke, som im ukazoval, že to zrazu sme prebrali niečo na filozofii, ja som to mal v knihe napísané inak, ale tá istá pointa, som im ukázal, že to mám aj tu v knižke. Čiže by som povedal, že tam neprišlo k nejakému veľkému seba poznaniu, pretože to poznanie už prichádzalo predtým, ale prišlo tam k takému inému potvrdeniu alebo k takému inému uhlu pohľadu ešte na ten život ako na celok. A skôr by som povedal, že to bola pre mňa také potvrdenie tej cesty, na ktorú som sa vydal, že tá cesta má veľký zmysel a že je veľmi zmysluplná a veľmi pozitívna. Tvoj zoznam vzdelaní, teda vzdelávaní a respektíve kurzov, ktoré si absolvoval, je obrovský dlhý. Ja som si ho prechádzal, polovici toho som nerozumel, ale čo ma tak zaujalo, teda hneď prvé, teraz ma vyvedz z omylu, alebo mi to potvrď, že si absolvoval 14-dňový kurz v tme a 10-dňový kurz ticha. A obidva to boli v Thajsku a bez komunikácie, bez čohokoľvek, proste ticho a tma. A ako si to teda mám predstaviť? No, pred 2,5 rokom som bol v Thajsku na Vipassana retrite, to je pobyt v tichu, tam nás bolo okolo 150, tam sme boli bez očného kontaktu, bez rozprávania sa, každý býval sám na izbe, budišek bolo ráno 4.30, opäť už bola prvá meditácia, na raneky boli nejakej 6:30, o 12:00 bol obed, večera už nebola, aby si šiel spať s prázdnym žalúdkom a každý deň sa meditovalo skupinovo 10 hodín, od 4. dňa sa meditovalo 3-krát hodinu denne, hodinu na obed, hodinu po obede a hodinu večer bez pohnutia. Čiže sme doma sedeli v póze a fakt si sa nehýbal skrátka. Hoci ak tam som zažil najväčšiu bolesť v živote, akú som kedy zažil, môžem povedať, že ja keď som si nechal minule vyťahovať dva nervy zo zubu, tak som si nedal nechať inekciu. Hej, som si to nechal robiť za plného vedomia. Tam mi tam do tých kanálikov chodili, dobre, som to precítil. Ale viem povedať jednu vec. Tá bolesť pri tej meditácii bola väčšia ako pri tých kanálikoch miestami. Ale druhá vec, čo bolo najväčšie poznanie z Vipassany pre mňa, ako náhle zaznel ten gong, tak v tej chvíli tá bolesť odišla. Pri prvom pohnutí z tej pózy celá bolesť odišla. To bola Vipassana v Thajsku. A pobyt v tme som bol pred rokom u Grandmastera, ktorý sa volá Mantak Chia, ktorý má v Thajsku Universal Healing Garden a on je veľký guru pre Tao, fakt celosvetovo uznávaný, on napísal tuším vyše 50 alebo 60 kníh, je to človek, ktorému na tú tmu prišlo z celého sveta okolo 60 ľudí, hej, a tá tma tam bola akože neskutočne drahá, ale to hovorím len preto, že tam tá tma nebola ako na Slovensku, keď sa robia tmy, čo ťa zavrú do tmavej pivnice alebo chatky alebo niekam do kontajneru, raz ani ti prinesú jedlo, pitie, raz ani sa za tebou zastavia, sa ťa spýtajú, či sa potrebuješ o čom porozprávať a nechajú ťa tam samého so sebou. To je taká samopoznávacia tma. Tu som nepotreboval, pretože ja samého seba poznám veľmi dokonale, aj so všetkými navonok temnými, aj svetlými stránkami. Ja neutekám sám pred sebou, ja poznám všetko, čo je vo mne. Skutočne všetko a priznám si to. Nebojujem s tým, neutekám pred tým. Čiže ja som nešiel do tmy spoznávať samého seba, ja som tam išiel skúsiť zažiť práve DMT, 5-MeO DMT, čiže
hormón smrti, hormón narodenia, ktoré paradoxne na Slovensku ľudia idú na týždeň do tmy a hovoria, a bol som, vyskúšal som DMT, ale hormón smrti sa tvorí až 9. a 12. deň v tme, hej? Čiže keď nedáš mu 12 dní, teda 14 dní, tak si tak tie 2 týždňa, alebo minimálne tých 12, tak si nezažil to DMTčko, zažil si len 5 meo DMT, napríklad taká vec. Ale u Mantaka Chiu, táto mi potvrdila jednu vec, že som neskutočne vyrovnaný sám sebe, že som stotožnený sám so sebou, tak ako som. A ja som paradoxne tých 14 dní v tej tme, tam sme mali zhruba program denne 10 hodín, tiež meditácia, cvičenia. Ja som tam spával iba 2 až 4 hodiny denne, úplne málo, pretože keď nemíňaš energiu cez oči, ktoré majú najväčší, ktoré sú najväčší odberateľe našej energie, tak nepotrebuješ spať, lebo sa neunavíš. A môžem povedať, že tam sa mi potvrdilo, že mám v sebe fakt taký dosť dobrý už ten vnútorný pokoj a tú vyrovnanosť, pretože som tam zažil 2 týždne ťažkej pohody, ťažkého relaxu. Rovnako tak som tento rok som si išiel robiť 2 týždne u nás v centre, v Eye Opener Center, čo je vlastne centrum mentálnej prípravy vrcholových športovcov. A vydržal som len 5 dní, ale z toho dôvodu, že 5. deň, akurát u mňa bolo dievča, ktoré sa staralo o mňa, že mi nosilo jedlo a tak. A ja som spadol z metra a pol v tej tme na palec. Takže a akurát bola tam a bola to fakt neskutočná bolesť, tak som si povedal, že no nebudem neviem, čo sa dialo, neviem, či je zlomené, alebo prasknuté, alebo niečo, tak som tmu ukončil po 5. dni a mal som pohľaždenú ruku teda a s tým sa predsa nedalo tam fungovať. Takže tento rok som si dal iba 5 dní zatiaľ, ale určite plánujem si dávať tmu, aj teda už si dávam v pravidelných nejakých intervaloch, ale len za tým účelom, aby som si tak úplne oddychol od všetkého vonkajšieho, aby som bol sústredený skutočne len sám do seba. A prečo by podľa teba mali možno bežní ľudia takéto niečo absolvovať a respektíve trošku sa viac zahlbiť sami do seba? Naša pozornosť je veľmi sústredená von. Ten svet je tak farebne rozblikaný, aj keď je stále taký istý, ako bol pred 100 rokmi, pred 500 rokmi, pred 1000 rokmi, pred 5000 rokmi, pretože stále ide o to, aby sme sa najedli, napili, aby sme prežili, aby sme sa niečo teraz nejak obliekli, aby sme prežili poveternostné veci, aby sme si nejakou prácou zarobili na to všetko tie prostriedky, vďaka ktorým to ostatné zvládneme a potom aj sme mali nejakú zábavu, hej? To rozptýlenie. A to je všetko. A to sa vlastne, to je jedno, či bol starý Rím a jazdilo sa na koči, alebo či je 21. storočie a jazdí sa na elektromobile. Je to stále iba prostriedok, ktorý nás dostane z bodu A do bodu B. Kedysi sme si posielali odkazy poštovými holubmi, potom bol fax, telegram, a teraz máme e-mail alebo SMS-ku, ale opäť je to isté, je to iba nejaká správa. To je jedno, či to bol poštový holub, alebo či to je SMS-ka, ide iba o správu, ktorú pošleme človek A človeku B. Čiže ten život je stále rovnaký. Ten život je úplne stále identický. To len my si myslíme, že sme v nejakej modernejšej dobe, ale paradoxne, my by sme sa mali správať modernejšie z tohohle pohľadu, že by sme sa mali poučiť z tých životov predtým a z tej minulosti, ako sa aj hovorí. Ale zase sa hovorí, že sa musíme učiť na vlastných chybách bežne a to je práve, ja hovorím, že ten človek, kým sme v tom neuvedomelom móde, tak sa učíme iba a len na vlastných chybách. A keď sme už v tom móde toho uvedomovania sa, vtedy sa už dokážeme učiť aj na chybách ostatných. A nemusíme to vyskúšať na vlastnej koži za každú cenu, len aby sme to vyskúšali a aby sme následne trpeli. Ja to mám jeden pozdrav pre teba z Holandska, tak len ho ukážem. Zorgdork. Wow. Ja viem, to som úplne odpadol teraz, to je úplná halus. Ja keď som vyhral svoju najväčšiu životnú výhru v Holandsku, tak som nesol so sebou 200 000 dolárov v taške a musel som tam ísť na colnicu robiť nejaké prehlásenia a podobne. A Bzork Dork, to je úplne halus, sa mi teraz neozval niekoľko rokov, Dork, asi 5 alebo možno 6-7, tak Bzork Dork je priateľ colničky, ktorá ma odbavovala pri tej výhre. Teda už manžel teraz, už majú deti. A my sme, on sa mi skrátka ozval, potom len tak na Instagrame a sme sa tak ako dali do kontaktu a zostali sme teda v nejakú dobu v kontakte. Dokonca keď som chodil lietať ešte na ďalšie pokrové turnaje, tak som sa tam zastavil vždy v Holandsku, sme dali nejakú kávu, čaj spolu na letisku alebo pri letisku. So, nice greetings to Bzork Dork Dork, if you are still online. It's pleasure to see you and it was just really, really big pleasure to see your name. And I wish you the best moment of now and for sure I'm gonna text you after the show. Áno, takže Dák teraz odkázal do Holandska, pár pekných pozdravov. Super, takže je to veľmi príjemné. Poslal ti srdiečko. Takže áno, som rád, že tento program sa vysiela aj v Holandsku. To je veľmi príjemné vedieť.
Tak, a ešte Vzorok nevie po slovensky samozrejme, takže on to má len vizuálne. Áno, áno. Takto, zase sa dotkol pokru a je tu ešte jedna otázka o pokre od Pala. Ahoj, akého najväčšieho turnaja v pokri si sa zúčastnil a ako dlho trval? Pali, najväčšie som sa zúčastnil dvakrát, úspešne by som to nazval, svetovej série veľkého finále, čiže World Championship z majstrovstiev sveta. To bol turnaj, ktorý normálne trvá nejak 10 dní plus minus. Ja som vydržal, raz som vydržal 6 dní, raz som vydržal 7 dní. Čiže raz som zo 6500 hráčov skončil 120. To bolo rok 2009. A v 2010 sa mi podaril ten najlepší výkon. A to som skončil z 7319 hráčov na 37. mieste. A vtedy v kombinovanom poradí za roky 2009-2010 som bol svetová dvojka, keď sa spočítali majstrovstvá sveta v pokri. Ja som skončil na druhom mieste pri kombinácii tých dvoch rokov. A ja som si spomínal na jeden turnaj. Dosť často sa spomínal na internete a bol to turnaj v Prahe. Myslím, že to bola Praha, kde si bol oblečený ako žena. Tak to sa mi ešte povedz, prosím ťa. Tam bolo viac turnajov v Prahe, ktoré boli spomínané, čiže neboli všetky o tom o tej ženskosti, lebo v Praha bolo prvý turnaj veľký, kde som kešoval. To som hral prvý v živote obrovský medzinárodný turnaj, že som nehral štartovne ako dovtedy do 500 euro, ale hral som turnaj so štartovným 5000 a tam som vyhral 90 000 za 5 dní a skončil som 7 z 555 hráčov. A ženské oblečenie a potom raz mi Igor Novosad, kaderník, dosť známy na Slovensku, odfarboval vlasy priamo cez pokrový turnaj, takže to boli dve také vystúpenia, kedy sme mali také marketingové stávky s Martinom Hrubým, s môjim spoluhráčom z týmu PokerStars Team Pro, a tam si povedzme išlo o čistý marketing, ktorý skrsol nejak v tejto hlave, Marty sa na to nechal nahovoriť, potom sme to aj spolu dotvorili, čiže to bol absolútne čistý marketing a jedna aj druhá aktivita, takéto, čo sme mali. Ja som vedel veľmi dobre, čo robím a čo tým získam. Mám tu ďalšie otázky, idú veľmi, veľmi príjemne. Máme tu Davida. Poznáš kognitívne omily gamblerov? Je to niečo, o čom si hovoril? Ale to je vedľa. Sme v problematike coachingu, vedenia coachového postupu. Ako to teda súvisí s tebou? No, gamblery majú veľký omyl jeden, že oni majú celý veľký omyl, že veria, že raz vyhrajú, hej? Ja som neveril, že raz vyhráme, ja som ale vedel, že poker hrám inak, ako hrá väčšina ľudí a že mám cit pre tú hru ako takú. A povedal by som to tak, že dnes by som už ten poker hral v niečom určite inak, a to je zase sci-fi, pardon, poviem to inak. S dnešnou skúsenosťou mojou by účinkovanie hráča na turnaji malo úplne iné vyznenia a inú podstatu ako vtedy, ale gamblery majú veľa, veľa všelijakých omylov. A takisto hráči aj pokroví. A hlavne ide o jednu vec, ľudia máme vzorce. A my tie vzorce radi opakujeme. A pointa hráča je taká, že hráč by mal byť schopný ten vzorec okamžite opustiť, keď zistí, že ten vzorec je pre neho deštruktívny, že ten vzorec nie je pre neho prospešný. Ale väčšina hráčov aj ľudí zostáva v tých vzorcoch naučených našich. A preto opakujeme chyby. Ja mám taký krásny príklad na to. My ľudia, trebárs nejaký muž má nejaký ženský typ, a teraz príklad blondína, veľké prsia, štíhla, taká, alebo žena, nabúchaný svalnáč, najlepšie tmavé vlasy, vysoký 1,90 m. A potom ideme po našich typoch. Paradoxne teraz tá žena stretne toho nabúchaného svalnáča, ale to môže byť aj malý intelektuál, hej, to je úplne jedno. Stretne prvého, nevíde to. Ide zase za druhým, hľada takého istého, lebo to je ten typ, ktorý sa jej páči. Stretne druhého, nevidie to, tretieho, nevidie to, štvrtého, nevidie to, piatého, nevidie to. A paradoxne my robíme to isté, čo škrečkovia. My sa smejeme škrečkom, akí sú hlúpi, sprostí, akí ako nemajú nič v tej hlave, že oni tam behajú v tom kolečku, do kolečka stále a dokážu tam behať veľmi dlho, bez toho, aby tam mali nejaký zmysel. A my sa im smejeme, že akí sú smiešní. A my ľudia robíme presne to isté. My beháme v tých kolečkách tých našich vzorcov, my beháme naučený, robíme milión vecí, robíme naučeno, že telo je tu, mysel je v budúcnosti, v minulosti, úplne niekde mimo, čiže to telo len prežíva, lebo tu je hardware a software necháme odletieť niekde úplne mimo. Klasický príklad, umývanie zubov. Ja práve hovorím, že prvá vec, ktorú učím športovcov, je umývať si zuby. Alebo umelcov, alebo biznismenov, to je jedno. Doteraz ani jeden človek, s ktorým sa o tomto rozprával pri coachingu, si tie zuby umývať nevedel.
Teda, každý si ich vedel umývať, ako mu to povie lekár, hej, že rob tak, to vieš, kedy si nám hovorili, že robte kolečka, robte kolečka, 20 rokov. Teraz nám hovoria, nerobte kolečka, to nie je dobre pre jasná, choďte z vrchu dole. Čo bude o 20 rokov, to netušíme. A zase niekto niečo nám vymyslí, čo je zdravé, nezdravé. A to sa mení, lebo to je iba, to je nejaký poznatok, či už vedy, alebo výskum, alebo niečoho. Ale vedomé umývanie zubov znamená, že keď si umývam zuby, pozerám sa do zrkadla pred seba. Iba do úst. Nepozerám sa, či mám nejakú novú vrásku, šedivý vlas, či som není opuchnutý, ako vyzerám. A opäť mysel, nepremýšľam nad tým, čo bolo, čiže dnes som vzadu, ani nepremýšľam nad tým, čo bude, nie som vpredu. Ale som naplno sústredený svojou pozornosťou, vnímavosťou a všímavosťou, len do svojich úst. A to je vedomé umenie zubov, to je žitie života. My ľudia si hovoríme často, že žitie života znamená, že pocestujem veľa, kúpim si niečo, mám hen takú frajerku, hen také auto, taký dom, takú dovolenku, takéto niečo, taký šperk, taký doplnok. A že to je život naplno, že tu pocestujem, tu idem na výlet, no teda výlet teraz skončili. Chvála Pánu Bohu, že máme tento priestor sami pre seba a pre svoj život. A skrátka, to je ten taký život, ktorý navonok žijeme, ale to je len to prežívanie. Pretože tam príklad, my sme na dovolenke a my si budeme celú dovolenku si budeme písať s ľuďmi, ktorí sú niekde doma. A my vlastne telo je na dovolenke, to sa tam opaluje niekde a tá hlava je úplne na Slovensku stále, kde bola. Čiže opäť sme nežili, sme len prežili ten život. Žiť život znamená robiť vždy jednu činnosť v jednom okamihu. To znamená, umývam si zuby, umývam si zuby. Kráčam, kráčam. Šoferujem, šoferujem. Konzumujem jedlo, konzumujem jedlo. Nerobím pritom 5 doplnkových činností, aby som sa nenudil. To je žitie života, vedomé žitie života. A to je to neprežívanie paradoxne, ale pre bežného človeka takýto život bude veľmi nudný na onok. Lebo má pocit, že potrebuje multitaskovať, že musí robiť 2-3 veci naraz. Pritom je vedecky dokázané, že náš mozog multitaskovať nevie. Náš mozog dokáže rýchlo prepínať činnosti. 1, 2, 3, 4, 4, 3, 1, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 2, 1, 4, 3, 4, 3, 5, 6, 1. A my máme pocit v našej hlave, že to deje naraz. Ale nedeje. Má to taký príklad. Nemám tu také pomocky, teraz máme 2 autá. Keď pôjdu vedľa seba a jedno bude vypínať motor, zapínať motor, tak pôjde takto. Hej, to druhé pôjde prirodzene pekne. Tak to, čo pôjde prirodzene pekne, dojde do cieľa skôr, lebo nebude mať tú prerušovanú činnosť a nebude musieť stále motor vypnúť a zapnúť. A my ľudia, keď multitaskujeme, to je ako keby sme stále vypínali, zapínali motor v tej hlave a my si myslíme, že to ako sme super, že robíme 3 veci naraz. Ale v konečnom dôsledku tie veci nerobíme tak pedantne, precízne a presne, ako by sme robili jednotlivo. To je prvá vec. A po druhé, keď si spočítame čas, koľko nám to trvá, keď ich robíme najskôr jednu vec od A po Z, druhú vec od A po Z a tretiu vec od A po Z, ako keď robíme na preskáčku, tak to trvá menej času a je to spravené kvalitnejšie, precíznejšie. A super, teraz si sa tak rozbehol. Ako vyzerajú teda tvoje prednášky? Hej? Keď vlastne predstúpiš pred ľudí, ako to teda vyzerá? Presne takto. Zodpovedal, túto otázku ti neviem zodpovedať lepšie ako tým, čo si práve videl. Ja som vo flove, neexistuje pre mňa nič iné. To je jedno, či prednášam 15-ročnému študentovi, alebo nejakému významnému biznismenovi, alebo politikovi, alebo Janíkovi Volkovi, alebo tuto vedľa sa nachádzajúcemu od VSB odo mňa momentálne v Taliansku Jurajovi Kuckovi. Ja som maximálne vo flove, som maximálne prítomný tu a teraz a sústredím sa iba na ten proces toho coachingu a na ten proces toho prítomného okamihu a na to, aby som zo seba odovzdal svoje maximum. To je to, čo robím. A odo mňa každý dostane to isté. Ja neviem nikomu dať menej, nikomu viac. To sa skrátka u mňa nedá. To znamená, že u mňa, kto už sa dostane do toho koučovacieho programu, kam už dnes teda je pravda, že nie je sa ľahké dostať, tak kto už tam je, dokonca by som povedal, že 90% športovcov, ktorých koučujem stále načasovo, sú mladí športovci, naši nádejní, to sú tí brankári a podobne. A tí majú naše všetky koučingy úplne bezplatne napríklad. Tí majú absolútne bezplatne. Dospelí športovci dávajú len príspevky. Pre firmy, áno, pre firmy som absolútne najdrahší na Slovensku. Tam tá hodinovka je niekde úplne inde začína a končí, ako majú coachina celkovo, tam to je pravda, ale nie je to zase mne. Čiže je to na náš projekt a ja nedostávam skutočne tretí rok, nedostávam žiadnu výplatu, ani žiadnu formu nejakého peňažného alebo nepeňažného plnenia. Okrem toho, že mám strechu nad hlavou,
oblečenie naše merchové a jedlo pitie, tak nemám z toho žiadny finančný alebo ekonomický benefit. Uh-huh. Nemám ani súkromné peniaze, to znamená, že ja si nemôžem v obchode kúpiť nejakú hlúposť, lebo ja tak nemám súkromné peniaze. Uh-huh. Povedz nám niečo o tom projekte Otvor oči. Teda začínaš to rozbiehať celkovo, ako to má vyzerať, čo to má byť? To vzniklo z takej knižky Otvor oči. Tam to je veľmi jednoduché a jednoducho povedané. Je to projekt mentálneho coachingu, aby ľudia sme vedeli dosahovať teda lepšie výkony, aby sme vedeli lepšie zvládať život ako taký a učili sa žiť. Lebo paradoxne, všetko, čo nás učia v detstve, či sú to rodičia, či sú to učitelia, kamoši, spoločnosť, média, tak to je neužitočná vec za neužitočnou vecou. Ja by som povedal, že nás učia sa seba poškodzovať samých, tak ako žijeme, ako by sme mali žiť. Tak my pracujeme s tým, ako sa dá žiť. Nie ako sa má žiť, ale ako sa dá žiť. To je ten rozdiel. Nikto mu nehovorím, čo má robiť. Ja hovorím, pri tejto aktivite alebo akcii alebo reakcii príde takýto alebo takýto následok a my si potom a už na každom si vyberie, čo chce. Hej? Že povieme si činnosť A, činnosť B, činnosť C, následok 1, 2, 3 a ja už nikomu nehovorím, čo si z toho má vybrať. Ja ukazujem tie následky práve, aké sú. Uh-huh. Čiže ten projekt pozostáva z veľmi veľa vecí. Jednak je to knižka Otvor oči, ktorú teda ty máš v ruke, ja nemám zatiaľ po ruke túto, hej. A z druhej strany je druhá obálka a pritom tá obálka je taká istá paradoxne. Keď si pozrieme text do obálky, on je úplne identický, akurát na tej červeno-bielej strane je čiarový kód. To je jediný rozdiel, ktorý je v tých obálkach. Napriek tomu tie obálky chytajú úplne inú skupinu ľudí. Táto chytá mužov a také tvrdšie ženy a zase tá baba, tá chytí ženy a možno takých jemnejších mužov, alebo krehkejších, alebo takých akože viac soft mužov, ktorí sú. To je ten rozdiel. Bežný muž, hej, tak bežná žena to dosť pôjde zoberá, ale bežný muž by s tou babou neodišiel z kúpectva, hej, v ruke. Ale už s tou čiernou bielou ako v pohode. Čiže to je prvá vec. Je teda knižka Otvor oči, ktorej obsah recenzovalo 20 odborníkov z celého sveta, z ktorých fakt tretina sú svetová európska špička vo svojom obore. To znamená, že tam treba pani doktorka Danka Čechová, ktorá je prezidentka Medzinárodnej asociácie individuálnej psychológie. Je tam docent Zviežina, ktorý je predseda Českej sexuologickej spoločnosti, Českej medicínskej spoločnosti. Je tam profesor William Miller, to je veľmi známy americký psychológ, podľa ktorého autor bestsellerov miliónových Wayne Dyer natočil film The Shift, krásny film o živote a o hodnotách človeka, ako sa menia a vyvíjajú v živote. Je tam Mantak Chia, spomínaný už zároveň s našim inštitútorom Julom Masarovičom, čo je fakt akože špičkový učiteľ Tao, Tai Chi, Chi Kung, práce s energiou Chi, ktorú využívajú tá šaolinský mnísi a takíto ľudia. Sú tam lekári, psychológovia, čiže jedna vec je knižka. Druhá vec je tohto v tomto projekte, že prednášam jednak na tej univerzite v Indii, plus prednášam už aj na stredných školách na Slovensku, kde prednášame taký well-being pre žiakov, aby vedeli trošku, ako teda môžu žiť život inak, aby sa mali dobre. To je ďalšia etapa. Teraz sme spustili zatiaľ iba skúšobňa, teraz ho ideme celý vymazať a nahodiť tak profesionálne, že by som to nazval YouTube kanál, kde každý deň budeme dávať jedno video o živote na dĺžku 2-3 minútky každý pracovný deň na zamyslenie sa opäť a na ukázanie iných uhlov pohľadu. Čiže máme YouTube kanál, ktorý skrátka približíme ten projekt, ktorý naživo môžu vidieť tí študenti alebo športovci, umelci verejnosti ako takej. Chystáme ešte k tomu, k tej knižke také Pexesa a vedomé karty, treba, že budú karty s citátmi a zaujímavými vecami, a tak, že človek bude hrať buď Pexesu alebo treba z nejaké kvarteto a zároveň sa tam bude niečo dozvedať, bude premýšľať nad životom a podobne. Potom robíme coachingy, to znamená coaching jednak teda športovcom, umelcom, jednak korporátnemu segmentu, korporáciám. A tam musím povedať, že teraz, keď som robil pre IBM, som robil taký workshop práve na koronu a COVID, tak jedna vec platí, že či robíme tie coachingy, alebo workshopy, alebo sessions pre študentov, či pre korporáty, alebo pre športovcov, tak dostávame neskutočne pozitívne spätné väzby a veľmi dobré hodnotenia, že skutočne, že aj pán z IBM práve, ktorý to so mnou dohadoval, tak mi povedal, že skrátka, že on povedal, že to bolo, že world class, akože feedback, čo dostali, čo tomu dali ľudia v IBM. A to je to, čo ma teší, že to užitočné pre každého rovnako. Keby som mal niekomu dávať návod, ako zarobiť za život milión, ja by som ho mohol napísať taký návod, ten návod by nikomu neplatil do života, lebo ten návod platil iba mne. Ale keď napíšem, alebo nazdielam,
ako sa dá žiť život bez problémov, bez emočných výkyvov, ako sa dá žiť život vyrovnanejšie, spokojnejšie, tým pádom šťastnejšie, to sú veci, ktoré platia univerzálne pre každého. Ale je tam tá vec, že nestačí si to vypočuť, prečítať alebo pozrieť, ale treba to trénovať. Spomínal a potom si... ešte niečo tam ešte všetko je, ale aha, ešte máme, pardon, ešte jedna vec. Ja. Ešte máme také centrum tej mentálnej prípravy pre vrcholových športovcov. Zatiaľ to máme v takej dedinke, ktorá sa volá Hontianske Trsťany pri Dudinciach. Malá dedina, 300 obyvateľov. Máme zatiaľ jeden dom s veľkým pozemkom, s krásnou záhradou, kde máme vlastnoručne si tam pestujeme zeleninu v lete a fungujeme. Zatiaľ máme kapacitu mať 5 až 7 hostí. A už tam chodia, teda okrem športovcov, tam práve chodia aj tí biznismeni už, aj tí umelci. Ale ten zámer, ktorý máme, a to je aj projekt, na ktorý ideme teraz vlastne šetriť, ako keby financie, ktoré budú dochádzať práve za tie všetky výkony, ktoré poskytujeme a dávame, tak zámer je vybudovať také isté centrum na 20 hektároch v lese. To je prvý zámer. Keď sa potom podarí prípadne ísť ďalej, lebo knižka vychádza vo svete tento rok, tak máme taký zámer vybudovať také centra po svete pre ľudí. Čiže viem garantovať jednu vec, že čo prídu peniaze do toho projektu ako také, tak budú využité iba na jeho fungovanie a iba na jeho rozširovanie. To znamená, že nikto si tam v živote nebude vytvárať na zisk. Spomenul si práve koronu a ja som aj v úvode hovoril o tom, že niečo poradíme ľuďom, ako by sa mali správať v čase korony. Takže keby si mal dať takú jednoduchú rádu, ako zvládnuť koronu? To jednoduchá rada by bola, že žijeme v prítomnom okamihu a všetko je v poriadku. A to asi nie, to asi ti nestačilo počuť, predpokladám. Tak to, ak je to tá správna odpoveď, tak je to OK. Hej, len to je odpoveď, ktorú keď si niekto vypočuje, tak si nevie predstaviť. Aha. Čiže my teraz na koronu máme špeciálny modul, ale to je modul, ktorý trvá 2 hodiny, kde vysvetľujem, čo robiť a prečo, s akými následkami, čomu sa vyhnúť a prečo, ako si naplánovať deň, aké robiť treba dýchové cvičenia, meditačné cvičenia, cvičenia skrátka, ako pri pláne dňa, prečo je dôležité si vôbec deň naplánovať. Zároveň tam vysvetľujeme to, ako meniť medzi sebou činnosti, ktoré sú ťažšie fyzicky, ľahšie fyzicky, ťažšie mentálne, ľahšie mentálne. Hej? A to je vlastne dokopy celý jeden obrovský, obrovský celok. Ja by som poukázal to dýchanie. Ono, môžeme urobiť taký pokus jeden na chvíľočku. A síce, aby si to vyskúšal aj ty naživo, možno okay. Trochu. A zároveň si to môžu vyskúšať aj ľudia pri obrazovkách. To je jedno, či naživo alebo zo záznamu. Lebo raz vyskúšame viac, ako keď 100-krát počujeme. Tak je to veľmi jednoduché. Poprosím ťa, aby si si pripravil tak ruku, že pravú ruku si dáš tak, ešte sa len pozeraj, že si oprieš ukazovák a prostredník o medziobočie a budeš si blokovať dých, ale nie zo spodu dierky, keby náhodou niekomu trošku sopliku vyšlo, aby sme nemuseli odbiehať, ale budeme si chytať nos v tejto priehlbinke, hej, tu a z tej dostane tu. Čiže ono vyzerá to takto, keď tie prsty odmyslíme si teraz, tak palcom zachytáme pravú dierku, áno, a prstredníkom ľavú. To je ono, perfektné. A teraz ťa poprosím, zatvor si oči a ja ťa budem navigovať a rob to, čo ti budem hovoriť a oči neotvor, oči otvor až na záver, keď si to povieme. Pravá, nádych, 3, 4, zadrž, 2, 3, prehoď, ľavá, výdych, 3, 4, 5, 6, zadrž, 2, ľavá, nádych, nosom, 4, zadrž, 2, 3, 4, pravá nosom, výdych, 4, 5, 6, zadrž, 2, pravá nádych, 3, 4, zadrž, 2, 3, prehoď, ľavá, výdych, 3, 4, 5, 6, zadrž, 2, ľavá, nádych, 3, 4, zadrž, 2, 3, prehoď, pravá, výdych, 3, 4, 5, 6, zadrž, 2, pravá, nádych, 3, 4, zadrž, 2, 3, prehoď, ľavá, výdych, 3, 4,
5, 6, zadrž, 2, ľavá, nádych, 3, 4, zadrž, 2, 3, 4, pravá, výdych, 3, 4, 5, 6, zadrž, 2. Oči máme zavreté, ruku dáme dole. Teraz sa sústredíme iba ale na svoje dýchanie a pozorujeme pocity, ktoré sa odohrávajú v našom tele. Aj žiadny pocit je pocit a žiadny pocit nie je lepší, horší, dobrý, zlý, správny, nesprávny. Každý pocit len je. Naša pozornosť ide do nášho hrudníka, do oblasti srdca, pľúc. Dýchame prirodzene, ako nám je príjemné. Pozrieme tie pocity. Teraz si dáme veľký úsmev na pery a usmievame sa. Naše telo nevie rozoznať pri našich chemických reakciách v tele, či úsmev je úprimný na niečom vtipnom alebo umelý. Naše telo spúšťa rovnaké chemické reakcie pri úsmeve bez ohľadu na to, čo ho spustí. Dáme si tam veľký úsmev a predstavujeme si, že ten úsmev vedieme do srdca. Predstavme si srdce ako takú malú zlatistú guľu a vedme ten úsmev z úst do srdca a precíťme ho. Precíťme ten úsmev v tom srdci. Dýchame stále iba len nosom. Máme veľký úsmev. A teraz ešte z toho srdca ten úsmev posielame do celého tela. Do každej bunky nášho tela s tou vďakou, že nám každá bunka v našom tele funguje a slúži tak, ako má. A opäť pozrieme tie pocity pri tom dýchaní. Ak nám príde na nejaká myšlienka, tak si ju uvedomíme, v duchu si ju pomenujeme, s akou emóciou je spojená, necháme ju prejsť do minulosti, lebo sa nás netýka, nás sa dýcha teraz iba dýchanie. A opäť tú pozornosť donesieme iba a len na svoj dých. Ešte si dáme na chvíľku tú pravú ruku, oprieme si ten ukazovák a prostredník o medziobočie pravej ruky a ešte ideme. Pravá, nádych, 3, 4, zadrž, 2, 3, prehoď, ľavá, výdych, 3, 4, 5, 6, zadrž, 2, nádych, pravá, s úsmevom, 4, zadrž, 2, 3, prehoď, výdych, ľavá, stále sa usmievam, 5, 6, zadrž, 2, ľavá, nádych, s úsmevom, 4, zadrž, 2, 3, prehoď, pravá, s úsmevom, 3, 4, 5, 6, zadrž, 2, pravá, nádych, 3, 4, zadrž, usmievaj sa, 3, 4, ľavá, výdych, 3, 4, 5, 6, zadrž, 2, ľavá, nádych, 3, 4, zadrž, 2, 3, prehoď, pravá, výdych, 3, 4, 5, 6, zadrž, 2. O chvíľu končíme, oči zavreté, ruku si dáme dole. Teraz bez úsmevu chvíľku. Chvíľu pozorujme pocity v tele. Pocity pri srdci, v pľúcach, v hrudníku, v brušnej dutine, v rukách, v nohách, v celom svojom tele. Naša pozornosť, vnímavosť a všímavosť ide iba a len do nášho tela. A teraz si dáme veľký úsmev na pery a pozorujme teraz tie pocity. S každým nádychom si zároveň telo plníme úsmevom, pozitívnou energiou, s každým výdychom odbavujeme toxínov, a to aj na mentálnej, aj fyzickej úrovni. Teraz, že si pošúchame ruky, ako keby bola vonku úplná zima a chceme sa zohriať, úplne ich šúchame. A spodnú časť dlani si priložíme teraz na oči a jemne ich masírujme, také jemné krúživé pohyby. A pomaly, pomaličky, úplne pomaly, nie, nikam sa neponáhľame. A pozorujme tie pocity. Zároveň pozorujme striedanie tepla a chladu. Takto relaxujeme oči a sme im vďační za to, že vďaka ním môžeme fungovať celý deň a vidieť svet z pohľadu nášho zmyslu zrak. Super.
Ruky si dáme dole teraz. A pomaličky oči otvorím, pozeráme na špičku nosa a vrátime sa naspäť. No, a ako sa cítiš? Veľmi zaujímavo teda. Toto som ani nečakal, že dneska zažijem. Ale je také príjemné teplo. Tak, je to príjemné, že? A nejaké príjemné mená k tomu pocitu, ako sa cítim ešte, keby si to mal opísať? Alebo aké to bolo počas toho dýchania, alebo aké to je teraz? Božský. Tak príjemne, tak uvoľnenie. My sme včera takto meditovali s 8, sme boli 8, hej, takže so 7 futbalistami z repre Slovenska. Hej, sme mali večer hodinovú session s tibetskými miskami, s dýchaním. A to si bol iba sám v sebe. Aha. To ide len o teba. To vôbec nešlo o mne, že som ti tu nejaké hovoril čísla, ale ty si bol teraz iba sám v sebe, sám so sebou. A cítiš sa úplne fajn. A to si iba dýchal a usmieval sa. Nič si k tomu nepotreboval. Nikde odísť, nič si kúpiť, nič. Stačil si k tomu ty sám, tvoj dých a tvoj úsmev. A cítiš sa teraz taký roztržitý alebo upokojený? No ja mám úsmev prirodzene na tvári teraz. Jasné, no vidíš to, zostáva to tam potom, že úplne. Ja predstavol, ale toto je presne taká vec, že človek, keď má tú tendenciu, že sa v živote aj veľa usmieva, to už potom ťa ťahá do úsmevu, to si aj futbalisti potom píšu ešte niekedy po pol hodine, že bráško, že ja sa stále usmievam, hej. A to je presne o tom, že toto bolo veľmi malý náznak. My robíme dýchové cvičenie veľmi veľa druhov. Robíme dýchové cvičenia na uzemnenie sa, na upokojenie. Robíme dýchové cvičenia na vyrovnanie pravej a ľavej mozgovej hemisféry. Robíme dýchové cvičenia na energetizáciu toho tela, tej energie, aby sme tú energiu boostli skrátka čo najviac. Robíme úplne dynamické dýchové cvičenia, kde úplne vyletíme skrátka mimo úplne niekde obrazne povedané. Tam bežne potom prichádza k vizualizáciám, že máme nejaké fantázie, predstavy a podobne. Toto bola veľmi malá ukážka a ako nápomocná a toto väčšina z nás nepozná. Pritom, keď máme nejaký stres alebo niečo takéto, stačí spraviť takéto dýchové cvičenie na chvíľočku a to telo sa úplne preprogramuje a vníma zrazu svet úplne inak. Ale keď ja v tom strese si ho budem podporiť, že na tým ešte budem stále premýšľať na to stresovou situáciou, tak to je ako keď dáme semienka. Máme burinu a paradajku. Hej. Keď ich dáme vedľa seba, si zahradkár? Vieš čo, ja len dozerám. Hej. Dobre. Keď dáme vedľa seba burinu a paradajku a budeme ich rovnako polievať, hnojiť a sedieť na ne slnko, tak čo sa stane s tou paradajkou? Keď je vedľa nej burina 5 cm alebo 10, hej? Čo sa stane s paradajkou? Vidíš, tak až taký tá burina ju zlikviduje. Tá burina ju zlikviduje. Určite, áno. Aha. Áno. Tá burina ju zlikviduje, zahrdú si z country. Keď dáme vedľa seba dva kochlíky, kvetináče a do jedného dáme semienko buriny, do druhého semienko paradajky a budeme ich rovnako polievať, kultivovať, hnojiť, svietiť na ne slnkom, budú rásť obi dve. Keď tú burinu polievať prestaneme, skôr či neskôr zahynie. Samozrejme, tá paradajka bez toho polievať by bola oveľa skôr by bolo po nej. To by stačilo povedať týždeň aj po paradajke. Hej, burina vydrží možno týždeň, dva, mesiac, možno aj pol roka, možno aj rok, ale raz zahynie. A rovnako to s našimi myšlienkami. Naše myšlienky, a podľa vedcov nám ich napadne za deň okolo 50 000, plus mínus, tak naše myšlienky sú vlastne také semienka, paradajky a buriny. A keď ich kultujeme vedome, tak negatívne nepolievame, necháme ich rozvinúť sa, necháme ich prejsť do minulosti a odísť a kultivujeme len tie pozitívne. A tým si vyberáme sami ten život, aký je. Preto ja keď poviem, že som nemal 9 rokov zlý deň, je to naozaj pravda, ale je to len vďaka môjim uhlom pohľadu, že si ich vedome vyberám. Že sa nestotožním a nezidentifikujem s prvým uhlom pohľadu, ktorý mi napadne, ale vyberiem si ten, ktorý je pre mňa výhodný. Ktorý je výhodný z hľadiska následkov pre mňa a pre moje okolie, ktorým nikomu nebudem ubližovať, nikomu robiť zle. Nielen cudzím, ale ani sám sebe. Ale my ľudia sme naučení v našich vzorcoch bežne reagovať podľa prvej myšlienky a prvej emócie. A sme v tomto prípade sme otroci myšlienok a emócií. V tom druhom prípade sme ich parťáci, alebo sme ich pánmi a sami si vyberáme, čo ako bude. Čiže mne, keď niekto odpovie na otázku, ja teraz sa nepýtam nikoho, ako sa máš, hej, ale poznám tie odpovede a veľa ľudí píše, že, alebo povie, že raz tak podľa nálady. To je pravda. Ale vedomý človek vie, že tú náladu nemá, ale si ju vytvára. Uh-huh. A vedomý človek prevezme zodpovednosť za to vytváranie tej nálady. Čiže vedomý človek si tú náladu vytvorí vedome. Nevedomý človek vezme prvú myšlienku, prvú emóciu a ubije samého seba. A samého seba dá do negativity
to isté otázka, ako sa máš. Otázka, ako sa máš, je úplne najhoršie, čo môže byť, pretože ak sa má niekto zle, začneme vedome polievať tú jeho burinu, to semienko tej buriny, a ten chudák človek tam raz sedí a ešte ten strom buriny rastie nad ním. A keď sa niekto má zle, tak to vidíme v očiach, na čo sa to budem pýtať, na čo mu to máme pripomínať, aby to riešil. To je to isté, keď sa mi niekomu ideme vyrozprávať, vieš, že máme prorok, sa vyrozprávame. To je to isté, navonok nám odlahne, lebo sme na niekoho presunuli trošku našich, neviem to teraz povedať tak priateľne mediálne, negativít, nazviem to negativít, a sme sa ich trošku akoby zbavili, ale sme ich zároveň sebe popolievali. To znamená, že v nás zapustili silnejšie korene a viac vyrástli. Uh-huh. Keď začalo niečo negatívne, a už sa, tak a nevieme s tým nič spraviť, lebo to sú vonkajšie okolnosti, tak jediná reálna cesta, užitočná a prospešná pre nás je nechať to prejsť do minulosti, s tým, že s tým nič nespravíme, a pozornosť priniesť opäť do prítomného okamihu. Takisto ešte posledná vec k tomuto je taká, že športovec, ktorý je neuvedomelý, keď zle kopne penaltu, bude rozmýšľať deň, dva, týždeň, mesiac, pol roka, rok, dva roky, tri roky, ako ju mohol kopnúť inak. A keby som ju kopol, tam by som dal gól, keby tak by som dal gól, keby tak by som dal gól. A to robíme veľa, mnohí z nás. Uvedomelý prístup je jeden. Keď už som tú penaltu kopol zle, OK, kopol som ju zle. Uvedomelý prístup znamená, že si zvážim, ako ju kopnem najbližšie za tej istej okolnosti tú loptu. To je uvedomilý rozhovor. Ten rozhovor, to je uvedomelé vnímanie veci. Už som tam videl odbery, neviem, mi to začalo ten král, ak sa rozhovor páčil, nepáčil, neviem čo, tak som sa to, a už som sa hneď vrátil do prítomného okamihu, som uvedomil, že mne sa netýka vôbec tam hlávajúci text. Ten sa ma vôbec netýka. Nie, to ja som sa vytiahol, ty ma nemôže vytiahnuť von. Dobre, máš pravdu. Vieš, to ja som sa vytiahol von. To je presne o tom, že my ľudia hovoríme, on ma nahneval, on ma potešil, on ma sklamal, ona ma neviem čo vynervovala. To je veľké klamstvo samého seba. Ja som sa nahneval, ja som sa potešil, ja som sa vynervoval. Uh-huh. To je realita. Ale nám sa ľahšie povie, že ma niekto sklamal, niekto nahneval, a dáme tú zodpovednosť mimo seba. Za našu emóciu vlastnú. My chudáka niekoho obviníme, že nám vytvoril emóciu, ktorú sme si tvorili sami. Uh-huh. A my žijeme bohužiaľ ten život takto naučeno a veľmi deštruktívne a robíme sami sebe zle. Milí diváci, vidíte, že Dak sa rozbehol, a ten čas nám úplne utekol, ale ešte predsa len jednu otázku na záver, Dak, lebo už náš čas naozaj nás tlačí, by bola, že čo by si odporúčal ľuďom, ktorí chcú byť úspešní? Otázka, ako byť úspešný, vieš, úspech vonku si ho nenájdeme nikdy, lebo úspech vonku znamená, že chceme stále ďalší úspech a väčší úspech a ďalší úspech a väčší úspech. Čiže ja by som odporučil teraz, ako niekto by zne hoci ako, tak nemusí to byť práve knižka Otvor oči, ale napríklad viem povedať jednu vec, že kniha Otvor oči fakt prináša veľmi užitočné tipy, ako ten život žiť, a je veľmi užitočná do života, veľmi praktická. Ale opäť, nestačí ju prečítať, nestačí si ju len tak pozrieť, treba ju trénovať. Ja to dokonca tej knihe aj otvorene píšem, že toto nie je kniha zázrakov, ktorá vám slúbi zmenu zajtra alebo o mesiac. Je to kniha, ktorá vám prinesie do života tú zmenu vtedy, keď to budete trénovať, aplikovať a podobne. Čiže ešte jedna informácia možno ku knižke, že vychádza tento rok, verím, že to bude apríl, máj, druhý diel, Otvor oči. A ešte teda už je hotový anglický preklad, takže ideme do sveta s knižkou. A teraz momentálne rokujeme vlastne s najväčším vydavateľstvom na svete o indickom trhu, tak uvidíme, ako to dopadne, nedopadne, to už je v rukách vesmíru. Ale už sa dokončuje aj český preklad, dokončuje sa už preklad do hinčiny, do hindi, ten sa dokončuje tiež. A ešte sa robí aktuálne preklad, už sa začal do švédštiny, a čo skoro začíname francúzštinu. Takže uvidíme, že čo to spraví vo svete. Tak dúfam, že to bude naozaj veľká a príjemná diera. A potom veríme ešte, že práve na tom webe Otvor oči, to nie je žiadny komerčný web, nie je to žiadna obchodná aktivita, to je vlastne web stránka nášho projektu. Tam je link aj na ten YouTube kanál, to je na YouTube normálne Dag Palovič. A tam sú vlastne informácie o knižke, o centre, o coachingoch, o všetkom, také základné. Je to web stránka, ktorú som urobil ja v začiatkoch toho projektu. Ja som fakt robil všetko osobne sám, prvé 2,5 roka som chodil na poštu sám, všetko som skrátka nejak bol odkazaný na tú svoju pomoc. Aj to úžasnejšie, lebo som si to všetko ošlapal ako ten Baťa na začiatkoch. Takže
chceme na tej stránke odhoročiť tiež priniesť práve aj na tú koronu taký kompletný recept, ktorý sme v prvej vlne robili s našimi športovcami, práve napríklad s Janinkom Volkom a aj s tými futbalistami, hokejistami, tak chceme ľuďom dať úplne len tak, zadarmo a skutočne so žiadnym skrytým ničím za tým, aby aj bežný človek sa mohol dostať tým informáciám, ktoré bežne naživo dostane ten športovec od nás, alebo ten umelec, alebo ten biznismen, tak chceme práve, aby každý mal možnosť sa k tým informáciám dostať. Takže tam práve veríme, že tá stránka Otvor oči bude také miesto, kde ľudia nájdu veľmi veľa užitočných informácií následne aj do života, aby si mohli pomôcť a aby pochopili, že ten život nie je taký, aký je, ale aký si ho spravia a tiež je taký, ako ho chcú vidieť. A to, keď by si možno mohol ukázať jeden obrázok z tej knižky, tuším, že H01, keď si pozrieš kapitolu, lebo ja to tu nemám, takže ja by som to nevedel ukázať iba v telefóne. Ačko, to je z tej druhej strany, čo? Hej, H01, tam by také flašky by tam mali byť, alebo Robin Hood, no to je jedno. Flašky sú? Videl som ich tu, ale neviem ich nájsť teraz. Aha, už mám, za chvíľku som tam. Mám taký pocit, že to je H01. Tieto flašky? Áno, tie, ale ukážme ešte obrázok predtým, prosím ťa. Obrázok predtým. To je táto. To je tento, super, už to vidíme. Prvý vidí, čo je 5 flašiek, druhý 5 flašiek ako matrioške, tretí vidí jednu flašku, štvrtý vidí 15 krúžkov, piatý 5 krúžkov a šiestý vidí 5 fľaš cez seba. Oni vidia všetci úplne niečo iné, ale keď si ukážeme tú ďalšiu stranu, oni vidia to isté. Čiže oni všetci vidia iba 5 fľaš položených v priestore, každý z iného bodu. A veľmi je zjednodušenie. Ak jedna fľaška znamená niečo zlé a 5 fľašek niečo dobré, aby som nevidel jednu fľašu, ale 5, musím v priestore spraviť pár krokov a vidím zrazu už nie jednu fľašu, ale fľaš 5. A rovnako to je v živote. Keď vidím ten prvý uhol pohľadu, tú jednu fľašu, niečo zlé, premením si myšlienku, aby som videl 5 fľaš a už to vidím úplne inak. Čiže opäť dôkaz toho, že nejde o to, aká je tá situácia, nejde o to, čo sme zažili, ale ako sa na to pozeráme. Čiže ide o naše príjmanie a našu perception, náš, ako to dáme do slovenčiny normálne teraz. Ide o náš uhol pohľadu skrátka. Okay. A tam si musíme zobrať tú zodpovednosť sami za seba do rúk. A netvrdiť, že to je mimo nás, ale byť zodpovedný sám za seba, sám za vnímanie sveta. A takto som teraz, hádam, vysvetlil, ako sa dá mať 9 rokov, respektíve nemať zlý deň, a ako sa dá mať 9 rokov konštantne ten úsmev na perách, pretože človek chápe, že ide vždy iba o ten uhol pohľadu a máme to vo svojich rukách. Mm-hmm. Tak, veľmi pekne ti ďakujem za tvoj čas, ktorý si nám venoval aj našim sledovateľom. Je tu veľmi veľa ešte vďaky, že úžasné cvičenia a podobne, čiže naozaj potešil si našich ľudí, takže ešte raz ďakujem veľmi pekne, momentálne do Talianska, takže pozdravuj. Hej, ešte by som povedal, že áno, vedľa je Juraj Kucka, ale on nemá rád také moc tie mediálne veci, tak som ho nechcel nejak dostávať zo zóny komfortu, ten teraz zachraňuje svet. Hej, ja som momentálne v Taliansku, kde som mal aj dve sessions s klubom AS Parma, čiže legendárny talianský klub, aj keď teraz trošku sa mu nedarí, ale mali sme dve sessions s chalami, s celým mužstvom a s Jurajom Kuckom práve, a.k.a. Kuco 33, tu veľmi intenzívne makáme na mentálnej príprave a sa tu teraz držím nejaký týždeň momentálne, 2-3, netušíme koľko a odtiaľ to pôsobím teraz do všetkých kútov sveta práve z Parmy talianskej. Super. Dobre, tak ešte raz veľmi pekne ďakujem. Čauko, všetkých pozdravujem a vám prajem všetkým veľa úsmevu a hlavne, aby ste boli maximálne sústredení v prítomnom okamihu tu a teraz, aby sme chápali, že ten úsmev v tom srdci si vieme vždy dať hocikedy od toho srdca, kedy potrebujeme a najlepšie vtedy, keď máme chuť byť úplne naopak zlý, nervózny na niekoho, vtedy je dôležité sa usmiať sám do seba a priniesť si tú pozitivitu a ten dobrý pocit. Čaute. Čau, tak. Takže ďakujem, priateľa, že ste za nami vydržali až do konca. Verím tomu, že tento rozhovor bol pre vás veľmi príjemný a veľmi inšpiratívny. A teším sa taktiež na ďalšie naše stretnutia. Už o týždeň tu máme ďalšie. Budeme sa baviť o copywritingu, takže ak si nájdete čas, tak určite v piatok o 8. o týždeň sme tu znova. A keď sa vám páčilo toto video, určite ho nájdete na stránke Cesta za úspechom, kde nájdete aj ďalšie videá inšpiratívne, ktoré vám môžu v živote pomôcť. Takže ešte raz ďakujem veľmi pekne a krásny večer vám prajem.